Bu. Rýchlo, toto som ešte nevidel. V minulom videu ste mohli vidieť jedno desivé video a ešte sme sa na to nevykašľali a ešte sme nezomreli. Tak budem rád, keď budete sledovať až do konca tohto videa. V minulom videu sme zažili hrozné niečo desivé. V minulom videu ste mohli vidieť túto babičku, ale tá v tomto videu už nebude. V tomto videu bude na šťastie iba tento hrnček a možno sa v ňom objaví iba ten hlas tejto babičky. Takže už ju nepotrebujeme. A ďakujem vám všetkým, ktorí ste u mňa dali odber. Veľmi si to várim, verte mi. A keď dáte 1 milión odberateľov, tak vám odhalím tvár. Tak sledujte do konca tohto videa. Tak áno, v minulom videu bol ten pohár papierový a bolo tu napísané toto isté meno. Furt som sa na to nevykašľal a idem to opáčiť teraz. Tu môžete vidieť slínu, lebo to je na papieri. Aj keď to je na papieri, je to mega dobré. Tento reprák veľký, čo s ním asi urobím? Koncert. Určite na to zapomeň. Počujete? To je tá babička hlas. Keď chcete, aby som vás nechala naživu, tak musíte všetci ľudia stlačiť tlačítko odber. Majú na to 3 sekundy. 3, 2, 1. Dobre, stlačili ste ho. Veľmi si to vážim. U koho ste mohli počuť môj zlatý, že toto video je veľmi super, ale ešte jedna vec. Keď pridávate opis, tak si to vážte, lebo ešte neviete, čo vás čaká. Tak z tohto nemám fakt dobrý pocit. Z tohto videa si zomriem. Dostal som infarkt. Dobre, my sme na konci videa. Pokiaľ sa vám ľúbilo, dajte like, odber a vidíme sa u ďalšom. Ale srandujem, naleteli ste, že? Naleteli ste, vy ste takí somári. Píp. Dobre, moje meno Gastafix a táto babička je veľmi zlá. Moje ruky si nevšímate, to vystrieham možno voľako potom za 5 rokov. Píp. Za 5 rokov možno nebude mať už ani tento kanál. A keď sa pozeráte na toto video, tak napíšte mi dole do komentárov, či ste v škole niekedy vyrábali takýto hrnček. Lebo ja som dospelý a som sa rozhodol, že tento hrnček vám ukážem, čo som vyrábal pred 20 rokmi. Takže takto vypadá a ešte nie je pokrčený. Tu máme aj túto lyžičku. Je veľmi pekná, ja si to vážim. Dáme ju tam. A budem rád, keď mi dáte odber. Ešte vám zaspievam. Desivá babička vyšla von z úla. Furt sme naživo. Ešte sme sa nezbúrali. OK. Ďaleko letíme. Kde to je Pastafix? Poďme na to. Desivá babička Barbie. Je to ako mladá Garbie. Ja som vás srambinka. Tu je moja Garbinka. 4 minúty už sme tady. Letíme všade. My sme super banda. Super cash. Tancuj s mnou. Na srdcu to vieš. Poďme, banda, vieš, že si ten kráľ. Hrnček babičky nás skoro zaspieval. Ukáž. Fuj. Však to nie je čaj, ale hlína. A v tom je rozpustený sneh. Hnedý a žltý. Ja som žltý aj hnedý. Toto je čierna, tu máš hnedú. Ale hnedá znamená ako píp, o. A žltá znamená ako šápípka. Do keľu. Fuj. Do toho hrnčeka sa už nikdy dotýkať nebudem. Ja som to, bráško, ti hovoril. Dobre, budem ťa
Ty si tam pekne vracaj. Tento hrnček ma už veľa prekvapil. Je tam žihláva tvrdá, to je dobre do čaju, ale že z toho vracia, tak už chápem. Nemal to piť, ja som mu hovoril ešte mimo natáčania, že nepí to, je to agresívne, takže si zaslúžite. Milí, takže si zaslúžime 1 000 000 lajkov a 1 000 000 odoberateľov. 1 000 000 odoberateľov plus. Počujete, zase sa niekde smeje. Kde? Vracaj, ale nie po mne. Kde sa to môže smiať? Počujete, banda? Ja iba vraciam. Dajte odber.